Takže sme tu po menšej komunikácii s mamou. Urobíme si crafting table. Ten sa hodí najviac. Takže to si urobíme. Tá, dobre, vyšlo nám aspoň PowerPoint. Nelaguj. Takto sa robí meč. Až pre tých, čo nevedia craftovať, tak sa to naučíme. Tak, a mohli by sme ísť aspoň na nejaké... Tak. Videli ste ten skok? Ten mi skoro nevyšiel. Tak toto si dáme nejaké kamene. Takto krásne. Sa tu trošku pozväčšujeme. Ako keby vás zaujímalo, napríklad môžem urobiť aj nejaký tutoriál, jak natáčať videá, v jakom programe strihať, stačí napísať dokumentov, urob toto a toto, ja to urobím. Není problém. Alebo hry na prianie, ako chcete. Keby chcete vedieť, jak natáčam, cez čo natáčam, není problém, stačí napísať, píšem alebo natáčam pre vás. To už by nám mohlo za chvíľku aj stačiť. Už nám dochádza. Tak to by nám mohlo stačiť. Čakajte, dáme si. Neviem, či mi toto pôjde. Alebo ešte počkať aj. Nejde to, kurník. Kurňajs. Nejde mi to tuto. Asi som nezapal cheat. OK, takže čo ideme? Toto by mohli byť schody. To budú schody, takže to budú niekde dvere. Nebudem robiť zbytočne veľký ten dom. Aby sme si potom mohli postaviť niekde väčší, trošku väčší aspoň. Crafting table zavadzáš. Ježiš, ak som trúdol. Čo som to chcel toto? Dobre, taký domček nám postačí. Ináč. Tak, a teraz si urobíme. Ani fakle si nemôžeme urobiť. Dobre,
Takže by som tento diel takto zakončil, pretože nemám nič naťažené. Zakončil by som to asi takto nejako. Takže lajkujte, komentujte, zdieľajte, píšte do komentov, čo len chcete. Je to na vás. Zdraví vás Bugis a hlavne sa usmievajte.